Mnohí ľudia prídu do zlatníctva a majú pocit, že sú v rukách odborníka. Veria, že zlatník je špecialista, ktorý rozumie každému diamantu, každej investícii. Ale pravda je iná. Zlatník denne stretáva desiatky až stovky klientov. Vie, ako hovoriť, vie, ako sa usmiať, vie, ako vyvolať dôveru. Je mazaný všetkými masťami, pretože jeho cieľ je jediný – predať. Predať šperk, predražený diamant, zlato, čokoľvek, čo má na pulte. Preto pôsobí ako najlepší predajca, ale pozor, nie je odborník na investície. Väčšina zlatníkov nie je špecialista na diamanty. V skutočnosti sú to obyčajní predavači, ktorí nakúpia vo veľkosklade a predajú vám to vo svojom obchode za maloobchodnú cenu. Hrajú na efekt, pekné osvetlenie, luxusné balenie, certifikát, ktorý si bežný človek nevie overiť. A tak vzniká ilúzia istoty. Lenže keď takýto investičný diamant alebo šperk chcete predať, realita je tvrdá. Zistíte, že jeho hodnota je zlomkom toho, čo ste zaplatili, pretože ste nekúpili investíciu, kúpili ste šperk. A rozdiel medzi šperkom a investíciou je obrovský. Mnohokrát ma navštívia ľudia, ktorí chcú predať svoje šperky. Keď sa ich spýtam, kde ich kúpili, povedia od tohto zlatníka v tamtom značkovom obchode. A potom sa prekvapia, keď dostanú len halierové ponuky. Alebo keď zistia, že nedostanú ani polovicu hodnoty, ktorú zaplatili. Poučenie? Dobre si rozmyslite, komu dáte každý svoje ťažko zarobené peniaze. Lebo v diamantovom svete vás pred pekným výkladom a úsmevom neochráni nikto, iba vaše vlastné vedomosti. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like.